Milé dámy, minulý týždeň som mala tú česť byť na tlačovej konferencii spoločnosti Mary Kay a predstaviť slovenským beauty influencerkám a beauty redaktorkám našu novú základnú starostlivosť o pleť. A rozhodla som sa ju predstaviť aj vám, pretože si myslím, že je naozaj vynikajúca. Je to jednoduchá, veľmi rýchla, ale ucelená starostlivosť o pleť a je vhodná podľa mňa naozaj pre každého, pretože či už začíname starostlivosť, alebo chceme začať starostlivosť o pleť a sme 18+, alebo možno tá naša starostlivosť, neviem, čo mám používať, mám citlivú pleť, mám suchú pleť, mám aknóznu pleť, a naozaj neviem nájsť tie vhodné prípravky pre moju pleť. Aj pre tieto dámy je tu táto starostlivosť pripravená v 4 jednoduchých krokoch. A myslím si, že týmto svojím jemným, elegantným a jednoduchým balením naozaj neurazí ani pánov, pretože aj pre pánov je práve táto sada úplne vhodná. Tak sa poďme pozrieť na to, prečo a ako by som mala začať používať ráno a večer tú moju starostlivosť o pleť a ako si vytvoriť tú rutinu. Táto jednoduchá a naozaj účinná, ako som už spomínala, starostlivosť o pleť obsahuje 4 jednoduché kroky a takým základom, ktorý je podľa mňa úplne nutné pre každého jedného z nás používať ráno a večer, je určite čistenie pleti, pretože čistenie pleti je za mňa úplne ten najzákladnejší hygienický návyk a tak ako si umývam ruky, tak ako si umývam zuby, je veľmi dôležité si čistiť aj našu pleť nie len od make-upu, ale samozrejme od vonkajších vplyvov, ktoré nám na tú pleť vplývajú behom celého dňa a po prípade aj počas noci. Takže čistenie pleti obsahuje táto sada a táto sada je výborná aj v tom, že je rozdelená na suchú normálnu pleť a zmiešanú masnú. Čiže napríklad pri tej suchej normálnej pleti je tam veľmi jemnučké krémové čistenie, ale pri tej zmatňujúcej sade na zmiešanú masnú pleť je to čistenie odľahčené, je také gelovité. Takže ja som vyskúšala obidve tie sady. Moja pleť je skôr zmiešaná masná a tá zmatňujúca sada je naozaj veľmi ľahká, veľmi príjemná, stiahuje tú masnotu z pleti a vlastne táto suchá, normálna sada je opäť veľmi jemnučká, veľmi príjemná, takže si myslím, že naozaj uľahodí tým potrebám a každej jednej pleti. Veľmi sa mi páči, že si ju naozaj vieme prispôsobiť na mieru. Druhým krokom starostlivosti o pleť je tonikum a toto tonikum mi vyrovnáva pH v pleti, je naozaj také balancujúce, čiže masnej pleti dodáva vodu, suchej pleti dodáva tuk, čiže aby sa mi tá pleť nepremasťovala, aby sa mi nepresušovala, naozaj mi tú pleť vyrovná, to pH pleti mi vyrovná, pretože aj voda má iné pH, aj moja pleť má iné pH, takže aby to bolo vyrovnané a zároveň mi pripraví tú pleť na ďalší krok a tým je hydratácia. Pri suchej normálnej pleti máme hydratačný krém, ktorý je veľmi príjemný, naozaj sa úplne ľahunko rozotiera, zároveň je ale hydratačný. A pri tej zmiešanej masnej pleti je ten krémik skôr odľahčený, je taký gelovitý, naozaj veľmi ľahký, takže si myslím, že aj dámy, ktoré naozaj aj cez leto povedia, že sa nekrémujú, lebo majú pocit, že im to stojí na tej pleti, alebo že tá pleť sa im príliš premasťuje, tak práve týmto dámam tiež tento krém za mňa sadne. Čo je veľmi dôležité povedať je, že niekedy si myslíme, že tá zmiešaná masná pleť nepotrebuje tú hydratáciu. Práve naopak, niekedy tá zmiešaná masná pleť sa práve premasťuje, extrémne premasťuje pretože jej chýba tá hydratácia a ona sa bráni, takže produkuje ten svoj vlastný. Štvrtým krokom, ktorý používame 2 až 3 krát do týždňa, je tento peeling, ktorý mi vlastne dá tú odumretú pokožku z tváre dole a moje bunky dostanú signál na rýchlejšiu obnovu pleti. Tento peeling je veľmi príjemný, jemný, je taký šetrný, ale spraví tú prácu, ktorú tam potrebujeme. Tú základnú starostlivosť o pleť mi stačia tieto 4 prípravky a tá moja pleť vo výsledku bude zdravá, šťavnatá, presne taká, akú ju chcem mať.
Základná sada starostlivosti o pleň má také 3 hlavné zložky. A tou prvou zložkou je slnečnicový olej, ktorý má protizápalové a regeneračné účinky. Vitamín E, ktorý mi vyhladzuje štruktúru pleti, a glycerín, ktorý mi viaže vodu a vlastne mi zanecháva tú pleť takú vláčnu, hydratovanú. Túto sadu si vieme doplniť, keďže ten krémik je 24-hodinový, to znamená ten hydratačný krém aj na ráno, aj na večer, tak určite na deň doporučujem minerálny ochranný krém s 30 faktorom, ktorý ja zbožňujem a zamilovala som si ho na prvé použitie, pretože je ľahko vstrebateľný, super sa rozotiera, je naozaj ľahučký, neupcháva pory, nelesknete sa po ňom, je vhodný aj pod make-up, čo ja veľmi, veľmi oceňujem, lebo s týmto som mala naozaj vždy problém a obsahuje oxydzinočnaty, ktorý mi krásne, tým pádom, že ten ochranný krém je minerálny, tak mi nádherne odrazí to UVA, UVB a modré svetlo od pleti, čiže tá moja pleť je chránená naozaj pred všetkými tými vonkajšími vplyvmi, pred slnečnými lúčmi, ktoré nerobia dobre mojej pokožke a ktoré spôsobujú aj to predčasné stárnutie. Takže tento minerálny ochranný krém s 30 faktorom si viete doplniť, ale viete si ho samozrejme doplniť aj ku akejkoľvek starostlivosti. Hovorím, pre mňa má len samé benefity, je úplne skvelý na tú aplikáciu, na ten pocit, ktorý vám po ňom zostane. Viete ho používať aj počas dňa, čiže ak ste na dovolenke, viete sa počas dňa viackrát samozrejme natrieť, alebo si viete na ňo naniesť make-up alebo CC cream, už naozaj podľa toho, čo používate. Preto hovorím a veľmi sa teším, že táto rada je naozaj na mieru. Od tých 18+, alebo keď ste dáma v produktívnom veku, alebo ste dáma v zrelom veku a naozaj niekedy možno ani nevieme, čo máme používať, ako by mala vyzerať tá naša starostlivosť, ako mám vlastne pleť. Je množstvo otázok, ktoré si možno kladieme, tá naša pleť prechádza zmenami, či už hormonálnymi, alebo naozaj podľa ročného obdobia. V zime sa nám môže tá pleť zdať sukšia, v lete naopak môže sa napríklad upchávať nožtek alebo tá tezana môže byť masnejšia, čiže krásne vieme tú sadu vyskladať tak, aby ste boli spokojné, aby to bolo naozaj na mieru, aby to bolo podľa vašich potrieb. Plus si tam samozrejme vieme pridať doplnky, ako sú masky, ako sú ochranný faktor, opäť podľa vašich potrieb, podľa toho, aký máte životný štýl, čo stíhate, čo nestíhate, akú starostlivosť potrebujete. Dámy, ja som tu pre vás a v prípade akýchkoľvek otázok ma neváhajte kontaktovať.